Dobrý večer. Prečo ste sa prihlásili k nám do súťaže? Vy som to chcela vyskúšať a vidieť vás, či ste naozaj reálni. No, mám pocit, že my už sme surreálni v tejto chvíli. Chcete spievať? Áno. Spievajte. Ďalej, hlavne, že sme zdraví a máme čo jesť. Hlasujeme. Nie. Také ne. Nepostupujete. Dobre, ďakujem. Dovidenia.